Všetci priaznivci skrotených tátošov pod kapotou, zbystrite pozornosť. Na Slovensko zavítala vyše 50-ročná pretekárska klasika. Od januára 2011 sa naša spoločnosť Rotos Racing stala oficiálnym dovozcom a importérom vozidiel Caterham na Slovensko, čo nás k tomu v podstate viedlo. Otvorenie Slovakia Ringu pred tými 3 rokmi necelými nás dosť tak pobudilo, aby sme túto akciu nejako naštartovali a aby sme začali riešiť nejaké takéto športové vozidlá, ktoré si ale ľudia môžu vyskúšať ako na okruhu, tak aj na bežnej ceste. Naša kompletná škála Caterhamov, ktoré dovážame a sme ich hlavným importérom, je prihlasiteľná na značky, spĺňa emisnú normu Euro 5 a sú to vozidlá, ktoré bez problémov prihlásite s certifikátom konformity na naše EŠPZ-ky, na značky. Dnešný deň je prvým dňom s Caterhamom na Slovakia Ringu. Slovakia Ring je jedným z našich hlavných partnerov v týchto aktivitách, keďže Caterham je auto, ktoré je stvorené pre okruh. Je to auto stvorené na závodnú trať, ľudia si musia vyskúšať toto auto. Naše auta sa nepredávajú vyblískané v showroomoch, predávajú sa naozaj na okruhu, predávajú sa na driftových súťažiach, na slalomových, kde si ľudia vyskúšajú, ako to auto jazdí. V podstate pocítia ten feeling tej ľahkosti, keďže celou našou filozofiou je pridanie na ľahkosti, alebo add lightness. To bola v podstate aj filozofia Colina Chapmana, zakladateľa toho Lotusu Super 7. V podstate my sme jediná značka ako Caterham, ktorá je priamym pokračovateľom tohto Lotusu Super 7. V roku 1957 bol predstavený tento Lotus Super 7 na londýnskej Motor Show a potom po dobu 16 rokov to vyrábal Lotus v nezmenenej podobe až do roku 73. V roku 73 sa Caterham ako výhradný predajca Lotusov Super 7 v Anglicku stal výhradným výrobcom týchto Lotusov, alebo už po novom Caterhamov, nakoľko Caterham kompletne prebral Lotusácku fabriku na výrobu týchto Super 7-ov. Momentálne sú tu už pred nami úplne najnovšie generácie, aj keď ten dizajn je tam stále zachovalý, tá cigarová karoséria je tam stále rovnaká, ale používame najnovšie technológie, najnovšie agregáty. Máme škálu agregátov od 1.6-kového až po tú 2.3, ktorá ale bohužiaľ momentálne stratila tú Euro 5, teda nespĺňa Euro 5 a tak ponúkame 1.6-kové agregáty a 2-litrové agregáty, ale vieme ich hnať, ten 2-litrový agregát v závodnej verzii až na neuveriteľných 266 koní, pričom táto verzia je bez turba, bez kompresora, je to hladký 2-litrový Cosworth agregát. Ako základ na tieto úpravy používame, ako som už spomenul, 1.6 Sigmy agregáty a 2-litre Durateky, ktoré sú neskôr upravované britskou firmou Cosworth, ktorá je výhradným dodávateľom agregátov pre Caterham Cars United. ...27. apríla nastal veľký zlom pri značke Caterham, kedy ju kúpil tým Lotus Tonyho Fernandeza. Netreba si to myliť s originál Lotus Cars z Veľkej Británie, je to tým Lotus, závodný tým Lotus Formuly 1, ktorý odkúpil značku Caterham. Máme tam obrovské možnosti v rozvíjaní ďalšej spolupráce s tímom Lotus. Tým Lotus je špičkový tím Formuly 1, čiže dokážeme tam používať ich technológie na vyvíjanie našich Caterhamov alebo na vyvíjanie závodných Caterhamov. Takisto už v spoločnosti s Lotusom a s firmou Lola sa vyvíjal úplne nový model, ktorý je Caterham Lola SP300R. Je to v podstate závodný model, ktorý bude mať FIA homologizáciu. Ten už nebude jazdiť na cestách, to bude vyslovene závodné vozidlo. Tam už máme, to je plackové vozidlo, poskladané zo 7 kompozitných častíc, závodný podvozok. Reálne je to Formula 3, ktorá je oplastovaná a okapotovaná. Mám dojazdené a čo môžem povedať je to, že keď neviem skúsiť, tak minimálne si to kúpiť. Takže ja už keď som to videl, keď to mal Belmondo vo filme Policajt nebo rošťák, tak som si to auto zamiloval a dneska sa mi to iba potvrdilo, je to super. Takže ja osobne nie som motorkový a do tohto by som išiel hneď.
Rotos Racing založil svoju predajňu v podstate pod jednou strechou, ako to má pán Rozbora už posledných 11 rokov ako výhradný predajca Škodovky a Volkswagenu na Slovensku. V podstate ako druhý konateľ v spoločnosti nám poskytol možnosť využiť jeho priestory, využiť jeho showroom a momentálne náš showroom je stacionárny na Račianskej ulici v Bratislave, číslo 184. Máme tam kompletný servis, kompletnú predajňu, showroom o nejakých 200 m štvorcových, kde si ľudia môžu v kľude pozrieť tieto vozy. Aj keď som avizoval, že toto auto sa nepredáva v showroomoch, ale máme samozrejme aj exkluzívne kúsky, ktoré si ľudia chcú pozrieť a sú to fakt také vychytávky, ktoré ľudia radi uvidia a posedia si v tom aj v showroome. Čiže showroom je k dispozícii v podstate od 8 hodiny do tej 6 hodiny. Je tam stále nejaký človek, ktorý sa vám vie venovať. Tam budeme mať aj náš hlavný servis, tam si viete vozidlo aj prenajať a dokážeme vám ponúknuť aj závodné doplnky od našich partnerov, prípadne vieme poradiť aj v oblasti závodných motorov, závodných doplnkov, chip tuningu, kozmetiky, s ktorou spolupracujeme už od 60. rokov. Reálne je to fakt všetko pod jednou strechou. Naša spoločnosť Rotos Racing plánuje organizovať Caterham Akadémiu do 2 rokov. Caterham Akadémia je celosvetovo známa, momentálne ju jazdí viac než 900 mužov aj žien po celom svete. Je to forma takého vstupu do motošportu pre každého jazdca, nakoľko kto sa naučí jazdiť na Caterhame a naučí sa jazdiť na týchto vozidlách, ktoré nemajú akúkoľvek elektroniku. Pomer váha výkon je tam naozaj úžasný, napríklad v tomto modele máme 200 koní a 500 kg, čiže pomer váha výkon je tam fakt úžasný. Kto sa naučí jazdiť s takýmto vozidlom bez nejakých technických pomôcok, bez ABS, ESP, posilovačov brzd, posilovačov riadenia, tak myslím, že má otvorené tie dvere do akéhokoľvek motošportu. Splniť si pretekársky sen nebolo nikdy také jednoduché. Ešte kontrola pásov a 3, 2, 1, štart!